Jedli ste už čerstvú žihľavu? No, takto sa zbiera žihľava, tuto od spodu. Takto si chytíte, potom bývajú z toho také, že čierne nechty. A vždy sa zbierajú tieto vrcholky. Dobre? Minule mi jedna kamoška poslala takú celú, vytrhla aj, že takto. Že, no už to sprav celé, ale takto sa zbiera žihľava aj bez rukavice. No a teraz keď sa pozriete, tak ona má tie chlopky na spodu. Zoberiete si jeden chlopok. Držíš mi tento zvyšok? Tak, ďakujem. A teraz to zabalíte. Takže takto. Jemne to popučíte, aby sa polámali tie chlopky. Tak. No si z toho spravíte taký, čo to je, placka, falafel. Popučíte. Takto. Aha. Je to veľmi chutné. Cčko, ak hľadáte, nech sa páči. Železo, ak hľadáte, nech sa páči. Toto. Všetko. Tu a hlavne v podhubí lesa, pozrite sa na tento famózny strom, pri borovici, obrovské množstvo vitamínov a minerálov. Takže pozývam vás na žihľavu, dievčatá.